Bešeňová hráva svoje domáce zápasy vždy do poludnia o 10:30. V nedeľu 3. mája sa stretla s Palúckou. Okrem toho, že to bolo práve liptovské derby stretnutie, tak sa hralo aj o dôležité body, ktoré by obidvom mužstvám pomohli k definitívnej záchrane v 5. lige. Bešeňová bola pred zápasom na 10. mieste a stratu bodov si nemohla dovoliť. Treba však objektívne priznať, že domáci na hosti v nedeľu nestačili. Ešte v prvom polčase po pravej strane potiahol útok Moravčík a centrovanú loptu usmernil do siete domácich Kokavec. V týchto fázach sa hra mierne vyrovnala, no domáci sa pred Károlim nevedeli presadiť. Tento skúsený brankár čítaním hry či svojou pohyblivosťou odolával všetkému, čo mierilo medzi žrde. V druhom polčase sa obraz hry nezmenil a Moravčík nachytal domácich na hruškách druhýkrát. Tentoraz z ľavej strany zahrával priamy voľný kop a oklamal nielen obranu, ale aj samotného brankára domácich. Stav 0-2 hosťom stačila, svoju taktiku zmenili na udržanie výsledku. Z nevinnej akcie na konci stretnutia znížil na 1-2 Janiga a naviac už sily Bešeňovcov nestačili. Prehrou sa poriadne namočili do pásma zostupu a rozčarovanie netajil ani tréner domácich. Nepodarilo sa nám chytiť úvod jarnej časti a už sa to väzie s nami. Teraz je to taká psychická kríza, by som povedal viac. Ak u psychickej kríze sa dostala herná, neviem ako sa dostať z toho, no musíme rozmýšľať. Tréner hostí bol naopak sebavedomejší. Hra v poli bola, myslím si, jednoznačne v náš prospech a myslím si, že sme zaslúžene zvíťazili. Z Bešeňovej pre televíziu Liptov Pavol Tomčík.